Indonézia, Ibiza. Volume 3. Áno, už po tretíkrát na Slovensku. 15. mája bude hostiť mená ako Jerry Ropero, Marti, Mika a Šade zo Španielska. Šťavu tomu pridajú Čári, Fresh, Lady M a mnoho ďalších umelcov a tanečníkov. Ibiza. Incheba Expo Arena, tentokrát upravená až pre 6000 návštevníkov. 10 hodín skvelého zážitku, to je Amnézia Ibiza Party. Partnermi sú Karate Skvelý Trade a Heineken.